Alejandro Gomez, hlavičkári Fazio, ktorý sa napokon dostal k lopte a strieľa gól. Federico Fazio dnes bude platiť, pretože je to jeho prvý reprezentačný zápis. A loptu jemne pohľadil krásne k vzdialenejšej tyči, upratal guľatý predmet a Argentína vedie 1-0. Tomto Aziat asi nebude. A 2-0. Parádna spolupráca Paula Dybalu a Joaquina Correu. Korea si ten gól zaslúžil, 35 aj potetovaného kouča Los Albicelestes. Perfektná prihrávka na malé vápno. Kombinácia, ktorá pripomína skôr hokejovú. Prihrávka pred bránu a pohotové zakončenie Joaquina Correu, pre ktorý... No a ten druhý súper je úplne z iného súdka. Súdka, kde sa teda môžu predviesť najmä strelci. A je 3-0. Gomez a jeho takisto premiérový gól. Alejandro Gomez, čo s loptou, tak ju proste napáľ na súperovú bránu. Týmto motom sa teraz riadil Alejandro Gomez, futbalista Atalanty Bergamo. Takto sa oprel ľavačkou a prestrelil golmana Mahbúda. Je to futbalista, ktorý vie zakončovať pravou aj ľavou nohou. Teraz iba na polovicu singapurského týmu. 4 proti 4. Parádny náprah. Čo nevyšlo pred malou chvíľočkou, to dokonale vyšlo. Teraz tú obrovskú minelu Beneta. Nie, tak bol to Mohamed, ktorý stratil loptu, respektíve nebol dôrazný v tom súboji 1 proti 1. Paredes naprehol teraz, keď to nevyšlo ľavo. Ani Mustafič sa mu nedokázal postaviť do strely. 4-0. Krásna diagonála, nádherný pas, čo tomu chýbalo. Tak predsa to len na druhý pokus Aláriovi vyšlo v tomto. Pozrite sa na ten famózny pas, tu nepomohol ani Mustafič. Krásna prihrávka z prvej. Napálil, čo to dalo. A Alário teda pripája. Čudujú sa svet, aj on svoj prvý reprezentačný gól pri svojom 3. štarte. Futbalista River Plate Buenos Aires. A toto je jeho Paulo Dybala, Mamana. Dobrá prihrávka a 6. gól. Nádhera, Ángel Di Maria, nech sa páči. Kapte obrovské skúsenosti. Sledujte. Petičkou krásne na 6-0. Fernández naslepo videl, mohol zakončovať, mohol aj on otvoriť svoj strelecký účet v reprezentácii pri svojom prvom štarte, ale nie. Ponúkol príležitosť úplne voľnému kapitánovi a ja som to hovoril počas